Pre náročnú mladú dvojicu z pohľadu ženy, aký byt by si chcela. Takže určite moderné prepojenie kuchyne a obývačka. Uh-huh. Čo sa týka kúpeľne a kuchyne, tak tam naozaj prioritne, aby boli pekné, vybavené, kvalitne. Hľadáme zariadený byt v Bratislave. Vieme, ako by to malo vyzerať, neviem cenu. Hľadáme nehnuteľnosť do 180 tisíc. V pohode? V pohode. Nové bývanie v nedeľu o 17:50 na Jojke.